Či všetci mám tu nejaký problém? Dobre, hotovo. Poďme. Tak, ja vás vítam u ďalšieho nového videa. Prečo som nenatočil video veľmi dlho? Som strašne lenivý. Takže som idem teraz pre vás natočiť nové video. Minecraft 2020. Počkaj, poďme spať. A uvidíme. A počkajme to, keď bude nový deň. Potom vám ukážem môj iný dom. Preto počkajte. Samozrejme, keď od toho videa zanecháte 20 lajkov, veľmi vás tým potešíte. Odber a zvonček, aby vám ďalšie nové video. No a poďme na to. Tak tu je môj domček. Doriti. Mám nový telefon Honor 6A. A úplne sa mi seká. To je môj domček. Toto si nevšívajte, toto som urobil, neviem čo to je. Ja som chcel urobiť bazén. Tu mám aspoň nejaký bazén. No, čo sa dá robiť? Ešte tu niečo dostávame. Ale čo? Po dole, prosím! Po dole! Yes! Konečne som dole! Yes! Tak, skúsim. Ja som pro. Pozrite sa, ako vypadám. Vidíte? Napíšte mi dole do komentárov na budúce, ako si mám dať. Aké si mám dať. Počkaj, ukážem vám, aké tu mám. A to také. Dole do komentárov mi napíšte, aké si mám potom dať. Ale čo by som tu ešte... Aha, dráhu. No vidíš, Janík. No, my urobíme dráhu. Áno, ideme na to. Zoberme si napríklad toto čierne. Aha, ja idem niečo spať a potom pôjdeme. Hrozný prístup, ja viem. Takže dobrú noc. Samozrejme, túto hru si môžete zahrať Minecraft 2020. Normálny Minecraft je za peniaze. Ja ho mám, ale nechcem sa mi ho dať. No tak poďme na to. Ideme postavať do prdele. Ne. Skač. Ne, vyletíš. Dobre. Ja som blbec. Potom mi napíšte dole do komentárov, čo by som ešte mohol postaviť. Lebo ja nemám napady, ale určite vy mi jej dáte. Tak, dobre. A teraz takto pôjdeme rovno. Keď počujete... To sú moje sledy. Doriti. Pozdravujem mojich kamarátov. Dúfam, že ste mali všetci pekné Vianoce a dúfam, že budete mať všetci aj pekného Silvestra. Ja som mal docela dobré, aj darčeky boli dobré. To boli asi moje najlepšie darčeky zatiaľ. Hotovo! Teraz ešte jedna vec iba skladať. Tak, máme teraz toto je červená. Tak.
Samozrejme Minecraft normálny je lepší než to ten. No to určite, že je najlepší. To by všetci hovoria. Kamaráti mi to hovoria. Dokonca aj môj kamarát Lukáš má Minecraft normálny. A ja ho nemám proste. Som hrozný, ja to viem. Nie som. Alebo som. To prdele, Pavel. Aha. Mŕtvý. Aha, je mŕtvý. Mŕtvý. Lebo poprvýkrát som videl pavúka v toto Minecraftu. Poprvýkrát som ho videl normálne. Creepera som videl miliónkrát. To ani nebudem hovoriť koľkokrát. Teraz som bol chvíľku ticho, lebo mám nervy. Tak. Dobre. Teraz si dáme iba do baťušku, dáme si na meč a dáme sa toto. Dal som do svojej vlastnej pasti. Ideme sa zjesť. Whee! Do you see the machine? No, to bolo docela dobré. A ako na záver urobím niečo hnusné. Tak. Do baťušku si dám toto. A ešte si dám aj a lavu. Už neviete, čo urobím. Ale nebojte sa. Dobre, chvíľku som sa sústredil. Môžem ísť dole? Yes. Tak. Možno si viete, čo budem chcieť urobiť. No a dobre. Tak to iba... Dorči! Je chudák. Ja zničím. Čaute. Poďme na ňu. Ne? Dobre, jak sa vám toto video páčilo, môžete sa nechať like, odber a zvonček, aby vám neušlo nové video. Budem rád, keď od toho videa dáte 20 lajkov, úplne sa potešíte a ahojte.